zase. Čau. Si to dlho nevidel, kde si bol? No vieš čo, poď na kus letia, ti to poviem. Poďme, no. Dobre, prídem, OK, prídeme, čau. Čau. Ahoj. Čau. Aký si mala víkend? Super, ti všetko porozprávam, ideme na kopu, poďme. No zapojila som sa do takej súťaže, takej maliarskej. Čo bolo na tej súťaži také špeciálne? No bolo nás tam asi 10 a teraz každá z nás a každý z nás sme kreslili tú istú problematiku. Akože Španielsko má kráľovstvo, hej, tak keď sme tam boli sa pozrieť na tie historické pamiatky. Prídi aj ty 25. apríla 2015 na Kus reči. 8 ročníkov, 8 príbehov a 8 príležitostí inšpirovať sa či niečo nové naučiť. Staň sa súčasťou priestoru, kde mladí ľudia môžu kreatívnym spôsobom prezentovať svoje skúsenosti, postrehy, zážitky a zručnosti. Kapacity sú obmedzené, preto ak máš záujem, neváhaj a zaregistruj sa. Nestojí to nič, len pár klikov a štúpľov späť pľaž. Nechápeš? Nevadí, viac sa dočítaš na našom webe kusreči.sk.